Pamätáš si na svoj prvý školský deň? Základnú? Asi nie. To už bolo dávno, ale asi hej, čo ja viem, tak iba tak letmo. Uh-huh. A čo tak najviac z toho pamätáš? Tak stres do školy, všetko nové, strach. A podľa teba, tí kamoši alebo tí prváci, ktorí si ho nastupovali a našli si tam kamarátov, dodnes je kamaráti? Pravda. Všetkými, keď sa stretneme, tak si zaspomíname určite. A mávate aj stretávky? Nie, stretávky nie. A prečo? Neviem, nemali sme tam asi takého vodcu nejakého, ale vždy, keď sa stretneme niekde na ulici, tak si máme čo povedať, ale stretávky sme nemali. Zo strednej áno, ale zo základnej nie. A trebárs, keď išli tvoje deti do školy a v ten prvý školský deň si chcel byť s nimi? Jasné. A keď to porovnáš, trebárs, ten prvý školský deň svojich detí a tvoj, hej, trebárs, tak máš pocit, že sa niečo zmenilo k lepšiemu? Asi hej. To je asi to isté. Deti také vyplašené chudiatka, strach majú v očiach, nevedia, čo ich čaká. A v čom je to podľa teba teraz lepšie? Tak teraz sú viac asi informovaní nám tedy. My sme nemali také sociálne siete informácie, ako teraz možno tie decká už sú viac pripravené. Neviem, či ja si už ani nepamätám, že sme my robili nejaké predškolské testy a také, ako teraz sa absolvujú. A mohli byť s tebou rodičia na tvojom prvom školskom dni? Myslím si, že hej. Asi hej. Ja si to už nepamätám. A treba prvý dojem z pani učiteľky si mal aký svoje triednej? Výborný. Však som sa tešil. Na všetkých mala rada, včeličky nám dávala, takže určite. A podľa teba to hodnotenie trebárs na prvom stupni a na tom druhom stupni je pre tých druhostupňarov už také stresujúce, že je fajn, že v tej prvej, druhej triede je to také voľnejšie? Fajn, jasné, určite myslím si, že to fajn. Čiže nechcel by si, aby trebárs už hneď sa známkoval teraz? Nie. To potom je taká súťaživosť asi väčšia medzi tými deťmi a oni myslím si, že je dobre, keď si zvyknú na ten režim alebo na ten systém, čo má školstvo zavedené. A ako si ty, trebárs, alebo mamina pripravovali decka na ten prvý školský deň? Venovali ste sa tomu nejako? No jasné, tak sme im dávali informácie, nemusí sa báť. Však ako aj do škôlky, keď idú, pláču, škeria sa, nevieš, otrhnú zo seba, veď už musíš tu vyniť, ja idem do roboty, tak isté do tej školy. A potom ich to zaujalo. Tí učitelia sú myslím dosť na to skúsení, aby tie deti zaujali. Pamätáte si na svoj prvý školský deň, alebo teda školské časy? Pamätám si na svoje školské časy, lebo ja som mala skvelých učiteľov a takých učiteľov by sme potrebovali aj teraz, ktorí sa deťom venujú a naučia tie deti, aby si spomínali aj po 50 rokoch, aj po 60. A čo najviac vnímate ako ten rozdiel, že čo treba chýba tým dnešným učiteľom a čo tí vaši mali? Chýba im čas. Chýba im čas a trpezlivosť. A máte s tým ako teda osobnú skúsenosť, že dneska to tí učitelia nemajú? No tak aj mám, lebo to pozorujem, pretože mne každá učiteľka hovorila, že som ju sklamala, pretože som mala byť pedagógom a som zdravotníkom, ale som si to kompenzovala nejakými pionierskými tábormi alebo nejakým, teraz ešte ako vedľajšia pracovná činnosť moja je pedagógom byť alebo učiteľom a odovzdávanie skúseností, pretože to je najdôležitejšie, aby deti si tie radosti a pekné zvyky zo školy dlho pamätali. A treba ten prvý školský deň váš, ten si tak nejako, akoby spomínate si naň? No, ja som bola také veľmi smelé dieťa, áno, tak kde ma strčili, ja som sa všade tam vynašla. Takže ja som zo všetkého vnímala to pozitívum a to pekné, lebo vtedy tie prvé školské dni boli samé kvety a samé milé pozdravy. A treba, keď ste išli so svojimi deťmi na prvý školský deň, tak keby ste to porovnali, v čom bol iný? Tak, v čom bol iný? Tak nástup bol ten istý, áno, ale už každý je zahľadený do seba a nepozerá sa na tých ostatných. Takže to bolo také iné, že deti sú také osamotené, aj keď sú v kolektíve, pretože nikto sa im toľko nevenuje, ako bola kedy. Ani rodičia, ani učitelia, ani susedia. Vtedy každý každého poznal, každý s každým prehovoril milé slovo. No a ja si pamätám, že ja som odprevádzala moje deti do školy a moja mamička stála v bráničke a pozerala celú tú plejádu detí, ktoré išli našou ulicou.
No. A myslíte, že čím je to, že to je dneska, že to je dneska tak, že sú podľa vás také osamotené, že sú same pre seba? Pretože ľudia sa, dospelí sa zaoberajú nepodstatnými vecami. Oni by sa mali zaoberať svojimi deťmi a starať sa o nich, ale teraz každý chce byť mis, každý chce mať veľký plat, každý chce byť extrovný a to zabera veľa času a zoberú ten čas deťom. Pamätáte si na svoj prvý školský deň? Áno, pamätám. Opíšte nám ho. Bál som sa veľmi. Na základnej škole, keď som prvýkrát išiel, tak som ešte bol s mamou. A bál som sa, že budem sám, alebo že tam nikoho nenájdem, alebo som sa tak bál, som chcel byť viacej s maminou. Ale nakoniec, ten prvý deň, keď prešiel, tak som už odtiaľ odchádzal taký šťastný a spokojný, že som si tam našiel kamarátov, že tam boli príjemní ľudia ako mne a bolo to celkovo potom taký príjemný zážitok. A čo na vás tak najpríjemnejšie pôsobilo, myslím teraz tak skôr to vybavenie alebo triedny učiteľ? Pôsobilo na mňa hlavne vybavenie triedy, keď som tam prvýkrát prišiel. Mali pekne vyzdobenú triedu, rôzne hračky mali v kúte, mali tam veľa takých obrázkov, obrazov a celkovo vystupovanie ľudí, ktorí tam boli s nami. A treba prebiehala predtým nejaká tá predškolská výučba, že chodili ste do nejakej predprípravky pred prvotriedou? Nie, nechodil som. Čiže nemali ste sa kde akoby zoznámiť s tými budúcimi spolužiakmi? Nie, nemal. Ja som prišiel bez toho, aby som vedel, s kým sa budem stretávať. A podľa čoho ste si, podľa vás alebo vaši, vyberali vám školu? Základnú školu. Základnú školu vyberali podľa toho, lebo sme bývali blízko v okolí, v meste. A bolo to dostupné, bolo to blízko a bolo to po ruke. A čo v ten prvý školský deň ste robili? Aj si niečo, aj si nejako pracovali? Ak si dobre pamätám, tak sme sa viac menej iba hrali a rozprávali nám nejaké veci, ale nespomínam si úplne na ten deň presne. Nepamätám si. A tí spolužiaci, ktorí ste sa treba zoznámili v ten prvý školský deň, dodnes sa nejako kamarátite? Zostali tie vzťahy dobré? Áno, mám jedného kamaráta, s ktorým som sa kamarátil už od prvej triedy na základnej škole a kamarátime sa dodnes. Udržiavame si kontakt. A je pre vás dôležité, aby na tie deti ten prvý školský deň zapôsobil? Určite áno. Prvý dojem robí veľmi veľa do budúcna. A po tom prvom dni si myslím, že sa od toho odvíja úplne všetko, čo sa potom stane. A dokedy vám vydržala táto radosť z tej školy, z toho prvého školského dňa? Tá radosť mi vydržala pomerne celý prvý stupeň základnej školy, kým to bolo všetko iba, že kreslíme si obrázky, hráme sa a takto trávime čas viac menej, že iba čo sme sa učili písať, čítať, to nebolo pre mňa nejako náročné, ale ako keď sa začali viacej náročnejšie témy, matematika, počítanie, tak už to potom to radosť pomaličky začala opadať. A trebárs aj to známkovanie v tej prvej triede, alebo tak tam je podľa vás prísnejšie, alebo je také, že sa na to neberáš taký dôraz, ako trebárs na druhom stupni? Určite áno. Na začiatku základnej školy je dôležité motivovať deti. Nie nejakým spôsobom im robiť disciplínu a podobné. Viacej ich nechať sa rozvíjať samých, aby viac menej ich tá škola nejako nadchla, zaujala, aby potom s ňou nemali nejakú traumu, aby potom nemali nejaký problém ďalej doštudovať školu. Tak asi tak. A treba, keď ste sa rozprávali s rodičmi, a možno niekedy, že aký mali oni prvý školský deň? No, nerozprával som sa s rodičmi, nespomínam si na to, čo mi hovorili o svojom prvom školskom dni. Nie.